noriem medzinárodného práva. Ale ani vtedy, ani teraz si napriek tomu, že na rozdiel od Krymu, kde sa neprijali kvapka krvi, keď v Jugoslávii v Iraku zomierali tisíce obyvateľov, vtedy ani nikomu nenapadlo vyhlasovať proti Washingtonu ekonomické sankcie. A odrazu je to ako možné. Ako vnímate fakt, že na ukrajinskom území má v roku 2014 dôjsť k viacerým spoločným cvičeniam ukrajinskej armády, či už s Poliakmi alebo s Američanmi? Je to dôvod, prečo Rusko presunulo k svojej západnej hranici, to znamená k východnej hranici Ukrajiny, svoje motorizované jednotky, elitné jednotky tankové? Мне кажется, в первую очередь сейчас такой очень неспокойный, Ja si myslím, poďme na to takto. Poprvé v súčasnosti, keď je naozaj taká nestabilná, nebezpečná, výbušná situácia na Ukrajine, čo sa týka tej vojenskej aktivity, to treba chápať skôr vyváženie a tak harmonicky. Vezme si historické analogie, ak sa pamätáte, bola karibská kríza v 60. roku, keď Chruščov nasmeroval rakety kvôli záchrane nezávislej Kube. Aká reakcia bola na to v USA a prakticky sa začala, bolo to na prahu tretej svetovej vojny. A teraz takéto analógie vznikajú, ale skôr z opačného smeru, pretože americký vojenský stroj sa priblížil k ruským hranicám. Teraz je veľmi ťažké vykonávať vojenské činnosti, pretože tá situácia je výbušná. Myslím si, že nikto na tom nemá záujem. Ni v čích interesách. Takže je to dôvod, tieto cvičenia, prečo Rusko presúva tie svoje jednotky k svojej západnej hranici s Ukrajinou? No, tam bežia manévre. Neviem, čo konkrétne zodpovedať na túto otázku. A môžete aspoň vylúčiť, že by mohlo dôjsť v krátkej budúcnosti k stretu ozbrojených síl dvoch superveľmocí na ukrajinskom území? To znamená, nie, ak teoreticky predpokladáme, že by teda došlo k narušeniu ruského územia, ale na ukrajinskom území? Исключаю. Я абсолютно это исключаю. Vylučujem. Absolútne to vylučujem, lebo ja vylučujem vôbec prítomnosť ruských vojsk na Ukrajine. Ruské vojska nikdy nepôjdu na Ukrajinu, ja to vylučujem. Takže môžete vylúčiť aj to, že Rusko by malo záujem o pričlenenie ďalších súčastí Ukrajiny alebo časti Ukrajiny k Ruskej federácii? Да нет, это исключено, никто никогда этот вопрос и не ставил. Vylúčené. Nikdy nikto nekladol takúto otázku, ani nebude klásť. Iná vec je, keď sa to neureguluje na Ukrajine a dojde povedzme k nejakej genocíde ruského obyvateľstva. Ja neviem, tak povedzme, že tam budú tisícky mŕtvi. Vtedy samozrejme sa musia nejaké alternatívy rozpracovať, ako pomôcť týmto ľuďom na Ukrajine. Ale keď sa situácia upokojí, tak nikto ani vlastne neuvažoval nad tým, že by tam sme voviedli teda nejaké vojenské zložky na Ukrajinu. Vráťme sa ešte k tým sankciám, k možnej izolácii Ruskej federácie na ich základe. Podľa včerajších slov pána Šarfa, predstaviteľa veľvyslanectva Spojených štátov, sa už sankcie voči Rusku prejavujú negatívne v ekonomickej oblasti, v ekonomike Ruska. Vy ste ich v našom predchádzajúcom rozhovore tak trocha bagatelizovali, že teda nie sú až také výrazné. Sú tie sankcie naozaj také neúčinné, ak berieme do úvahy, aké množstvo zahraničných investícií len v poslednom mesiaci opustilo Ruskú federáciu? Ну, во-первых, если посмотреть, я не экономист, но если посмотреть... Ja nie som ekonomik, ale keď si vezmeme len štatistické čísla, naozaj v Rusku došlo k určitému spádu na burze, poklesol
kurz rubľa, ale to bolo koncom februára, na začiatku marca, keď bola tá situácia najhorúcejšia okolo Krímu a tie udalosti. Ale keď si vezmete štatistiku za posledné 2 týždne po referende, a mimochodom, čo je zaujímavé, začalo to potom, ako sa začalo hovoriť o ekonomických sankciách. Burza začala ísť znova hore a kurz rublu začal znova stúpať. Čiže uvidíme, aká bude tá ekonomická situácia. Ale ja by som skôr to videl z pohľadu takého aspektu, že za posledných niekoľko dní som si všimol aktívne Washington, to, ako Washington začína tak dotlačať alebo tlačiť Brusel k ekonomickým sankciám. A včera som počul vaše interview so zástupcom amerického veľvyslanectva, keď ste položili otázku, ako to bude so Slovenskom, keď sem prestane tiecť ropa a plyn. A keď automobilky na Slovensku prestanú exportovať do Ruska štvrtinu svojej produkcie, odpoveď bola áno, my chápeme, že sankcie sú dvojsečnou zbraňou, utrpí Európa, Amerika, ale tu v rámci hájenia našich spoločných hodnôt musíme obetovať aj naše ekonomické záujmy, aby sme dosiahli pravdu. Но при этом он не добавил, что ale zabudol dopovedať, že keď objem obratu medzi Ruskom a USA je to 40 miliard dolárov, tak medzi Ruskom a Európou je to skoro 400 miliard. To je prvý argument. Po druhé, Washington má výborných analytikov a chápa, že aká je situácia na Ukrajine. Rusko veľmi dobre poznajú ruské reálie. A Washington veľmi dobre chápe, že Rusko, keď Rusko má pocit, že ide správnou cestou, tak žiadne ekonomické sankcie nemôžu donútiť Rusko v oblasti Kríma a v oblasti hájenia záujmov ruských obyvateľov na Ukrajine. Nič nedonúti Rusov zmeniť svoj postoj. A otázka je, na čo sa presadzuje tá myšlienka ekonomických sankcií, keď analytici chápu v USA, že sankcie nebudú mať vplyv na ruské rozhodnutie. A logicky z toho vyplýva odpoveď, že robí sa to preto, aby sa nabúrali rokmi budované ekonomické styky medzi Ruskom a Európou, čo samozrejme bude mať veľmi vážny dopad na hospodárstvo EÚ. A kto z toho bude mať osoch? Samozrejme, logická odpoveď je, že osoch z toho budú mať americké korporácie. Kto to potrebuje? Komu je to нужно? A ako sa Rusko zachová v prípade, že odchod zahraničných investorov z krajiny bude aj naďalej pokračovať? Ja думаю, Китай, Индия. Ja si myslím, že Čína a India iba čakajú na to obdobie a mohli prísť so svojimi vlastnými investíciami. Ja si myslím, že Rusko neostane bez investícií. Я опять же не эксперт в экономике, но могу Okrem предположить, что, toho, скажем, znova teda hovorím, že nie som odborník na hospodárstvo, ale môžem predpovedať, že nejaké vážne ekonomické sankcie iba pomôžu Rusku, pomôžu mu rýchlejšie reštrukturalizovať štruktúru nášho hospodárstva, nahradzovať deficit v oblasti importu a čo robí s našimi zdrojmi ropou a plynou. Ja si myslím, že spotrebiteľov určite nájdeme, povedzme, také ekonomiky ako je BRICS, ktorí ani nesnívajú o nejakých sankciách a rádi príjmu. Pán veľvyslanec, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie Teatry. Благодарю vás za to, že vy prišli k nám. Spasíba. Спасибо.